Pekný deň všetkým. Vítajte pri natáčaní novej epizódy podcastu Pokeci k veci. Dnes opäť s informatikmi. Moje meno je Jan Lacko, som dekanom Fakulty informatiky Panoeurópskej vysokej školy a mám tu česť privítať môjho vzácneho priateľa Pála Freša. Vítaj, Pálo. Dobrý deň všetky, čo nás pozeráte, a Janko, tebe ďakujem za prekrásne privítanie. Ty tu nie si iba tak náhodou, ale ty pôsobíš u nás ako externý učiteľ, zároveň sa venuješ výskumu, ktorý spoločne realizujeme už nejaký ten piatok. Áno. A mnohí ťa poznajú v úplne inej polohe. Nie možno všetci vedia, že si veľmi skúseným informatikom a všetky svoje skúsenosti odovzdávaš teraz aj našim študentom na našej fakulte. A dnes sa nebudeme úplne rozprávať o štúdiu, ktoré máme, ale budeme sa venovať trošku výskumu, ktorý spoločne realizujeme a ktorého si hlavným protagonistom a hlavným ťahuňom. Ty okrem iného pôsobíš aj v občianskom združení Alan Alexander. Skús nám približiť, čomu sa to občianske združenie venuje. Občianske združenie Alan Alexander založila naša rodina, lebo máme najmladšieho syna, ktorý je vo veľmi vážnom stave zdravotnom. A v podstate realizujeme cez toto občianske združenie istým spôsobom aj osvetu pre iné takéto ťažké zdravotné stavy, ale hlavne aj výskum rôznych vecí, ktoré súvisia so zberom dát, napríklad takýchto ťažko zdravotne postihnutých detí, aby sme im dokázali uľahčiť život. Možno je to niektorým známe, pretože mediálne sa o tom písalo už viackrát. Tvoj syn teda je v bielej kóme a snažíš sa mu všemožnými spôsobmi ako rodič, ale aj ako výskumník pomôcť v tom, aby prekonávali ste všetky tie prekážky, ktoré momentálne máte. V zásade to, čo mňa najviac zaujíma, je to, že ako je možné prepojiť informatiku práve s takýmito pacientami. No, pri takýchto pacientoch hlavne ide o to, že vy alebo ty, alebo aj tie ostatné rodiny, hľadajú spôsob liečby pre nich. Častokrát ten spôsob liečby ešte nie je vynájdený alebo je ťažšie dostupný. A ide o to, že počas toho celého vlastne stavu takéhoto, ktorý môže trvať nielen týždne, mesiace, ale roky, tak je to v našom prípade, potrebuješ zbierať jeho dáta tak, aby si lekárom mohol poskytnúť čo najpresnejší obraz, a možno som to v tom prvom nepovedal, alebo to z toho vyplýva, aby si to dieťa mohol ošetrovať doma. To znamená, že v tej komunikácii, niečo, čo by sa dalo nazvať možno, že aj telemedicínou, si vymieňate také typy dát, aby čo najpresnejšie dokázali zhodnocovať a spolu ste predchádzali nejakým nestabilným rizikovým stavom alebo zhoršeniam, alebo naopak, aby ste včas zbadali, že niečo sa zlepšuje a nasledovali potom na to nasadili ďalšiu podpornú terapiu, ktorá to môže rozšíriť. Čiže toto je taký hlavný účel toho zberu dát a spracovania dát. A akože tá spracovanie samotné, vlastne celé tie roky sme robili, to bol taký môj impuls, ešte keď sme boli v nemocnici, keď sa stala proste akože taký pooperačný stav, tak bolo, že tak ak niečo viem robiť, tak viem z tých dát, ktoré tam vidím a ktoré viem, že časy môžeme aj doma namerať pomocou medicínskych prístrojov, zozbierať a nejakým spôsobom analyzovať, spracovávať. Dokonca som za to bol na fakulte vtedy prvýkrát, myslím, aj viackrát poradiť so Štefanom Kozákom, vtedy sme sa ešte nepoznali, akože s tebou. A to je vlastne môj bývalý profesor na elektrofakulte a ja som človek, ktorý zapsal tú katedru automatizovaných riadiacich systémov, takže mi to je vlastne vlastné. Tú časť informatiky, ktorá spracováva vlastne priebežné dáta, na základe nich robí nejaké akože akčné zásahy. Keď sa len môžem spýtať, aké typy senzorov alebo aké typy dát, o akých typoch dát sa tu bavíme? No, zdánlivo to je proste niečo, čo vyzerá ako samozrejme, lebo že človek si to možno všimne, sú to tepy, saturácie, čo vidíš vlastne na monitore, frekvenciu dýchov, prípadne sa to volá, že perfúzny index, to znamená, že ako veľmi sú rozšírené cievy, to sú také technické údaje. Tie prístroje zbierajú každé 2 sekundy, alebo dokonca častejšie niekedy, alebo robia 2 sekundové priemery. A vlastne to odkladáme, máme prakticky odložených všetkých skoro 6 už v tejto chvíli rokov. A potom ďalšie podporné, ktoré spolu akože už aj robievame, a toto ti ďakujem, že sa k tomu tiež akože pridal ako škola. To znamená, že meranie napríklad hladiny cukru, alebo potom také nie akože trvalé, že to znamená trvalé prítomné signály, ako je, že CRPčko a ďalších akože možných meraní, ktoré spresňujú zdravotný stav tohoto pacienta alebo týchto pacientov a umožňuje efektívne reagovať na vzniknuté situácie, lebo ako náhle dáš veľmi kvalifikovaný report tomu lekárovi spolu s nejakými symptómami, ktoré sa teraz zhoršujú, alebo znova alebo zlepšujú, alebo sa pýtajú, že ako sa má ten pacient, že mu dodáš zároveň tieto dáta, tak to výrazne tú komunikáciu medzi vlastne
tým zdravotníckym sektorom a vlastne tými ľuďmi, ktorí sa starajú o to dieťa alebo o toho pacienta, spresňuje a vylučuje chyby, ktoré by mohli nastať a naopak dáva šancu tým skúseným lekárom potom navrhovať z ich expertného pohľadu riešenia, ktoré predtým by možno nemohli navrhnúť, musel byť ten pacient ležať v nemocnici, tam si ho sami pozorovať. Jedna vec je teda to, že zbieraš dáta, snažíš sa ich nejakým spôsobom vyhodnocovať. A teraz to vyhodnocovanie, ktoré je realizované, ono nie je úplne jednoduché pre človeka pozrieť sa na množstvo rôznych matematických záznamov alebo množstvo rôznych iných typov dát. Tu nám často pri takýchto veciach pomáha umelá inteligencia. Nejakým spôsobom si uvažoval nad tým, že zapojiť do toho rozhodovania alebo do vyhodnocovania týchto dát práve takúto technológiu? Ja som sa vlastne oprel o to, čo je vlastne to moje vzdelanie, to znamená akože riadiaci systém ako také, kde sa spracovajú rôzne typy signálov. To, že si povedal, že dobrý v informatike, mňa tak akože potešilo ma to, hej, ale je pravda, že som vlastne celý čas, okrem toho, čo som bol v politike, alebo architektom a tvorcom proste systémov, malých tímov sme tvorili pomerne veľké informačné systémy, poslansky písali, developovali, architektovali okolo toho proste rôzne veci. Čiže toto robiť viem. A vlastne som sa pokúšal nasadiť na to ten matematický background, alebo stále to aj robím, ktorý mám zo školy alebo z tej predošlých prác, kde vlastne či už najprv štatisticky, potom nejakým základným machine learningom sa snažíš ako v prvom rade oddeliť anomálne stavy. Lebo ak ťa niečo zaujíma, keď 24/7 máš pacienta, akože, ktorý nehovorí, dáva minimum signálu, to je presná definícia v telekomu, že dávaš minimum alebo skoro žiadne signály, pre laika veľmi pochopiteľná. A samozrejme to môže byť aj v iných ťažkých stavoch. Treba ľudia, ktorí majú veľmi ťažké rakovinové stavy a tiež vydávajú ako minimum signál, sa z nich dozvieš, tak je pre teba vždy veľmi dôležité nájsť niečo, keď sa to odchýluje od normálu, čo by ti mohlo aj intuitívne predikovať, že ide nejaký problém. Dokonca tie prístroje sú stavané na to, akože lekárske, aby ťa upozorňovali na tie odchýlky, ale niekedy to je neskoro. Inými slovami, úplne klasický príklad, niekedy sa stáva to, že sa v tých ľuďoch ako keby stupňuje nejaký, akože dovtedy nevidený problém, hej, povedzme tam je nejaký skrytý zápal alebo nejaký problém s trávením, ktorý sa nedá len tak nájsť, akože a už vôbec nie mimo nemocnice, ale ty to zbadáš na tých tepových frekvenciách v istých ako keby odchýlkach, ktoré sa ale nedá už úplne akože odčítať voľným okom. Čiže musí to byť také štatistické ukazovateľe, ktoré to porovnávajú s normálom. A toto už smeruje presne k tomu, čo sa nazýva umelá inteligencia, alebo strojové učenie je umelou inteligenciou. A tam aj trochu experimentujeme s neurónovými sieťami, aby tie anomálie vyhľadávalo a tým robilo takú základnú predikciu. Lebo to, čo vždy riskuješ, je to také... Mne to ako otcovi nie je ľahko hovoriť, ale hovorím to aj za tie ostatné, prípadne nie ich veľa, aj vakharska tých detí, ktorí tie rodiny to prežívajú, tak každý sa samozrejme bojí náhleho zhoršenia stavu a proste ktorý môže skončiť zle. Lebo tie deti sú reálne v tak ťažkom stave, že, alebo tí pacienti aj na tom opačnom konci, o ktorom sa hovorí teraz, tí ťažkí rakovinoví sú v tak ťažkom stave, že potrebuješ vedieť skôr, ako sa niečo spustí, lebo naozaj potom môže byť už na nejaký zásah aj neskoro. Čiže v tej prvej fáze v podstate sa realizuje ako keby vyhodnocovanie toho, čo bolo z hľadiska dát. A krátkodobé predikcie. A krátkodobé predikcie to toho stavu. To je to asi, k čomu by sme sa chceli nejakým spôsobom dopracovať, aby sme vedeli predikovať, čo sa deje u toho pacienta. V tomto robíš naozaj veľmi, veľmi dobrú robotu a nie je to téma, ktorá by bola bežne realizovaná z hľadiska výskumu. Celosvetovo to sme si všimli, keď sme pozerali obidva. Celosvetovo sa tomu nevenuje až tak veľké množstvo ľudí, ale je to téma, ktorá je veľmi dôležitá. Ty si už naznačil niečo, že netýka sa to len pacientov, povedzme v delej kome, ale rôznych typov neverbálnych pacientov, ktorí nevedia poskytnúť takúto informáciu. Tým ultimátnym cieľom, ktorý by si chcel niekedy dosiahnuť, je čo? Je to, aby tí ľudia sa prebrali z tej bdelej kómy, alebo aby sme vedeli im uľahčiť život? Ten ultimátny cieľ sa dá definovať ako za rodiča, to poviem, ale poviem to aj podľa mňa za túto spoločnosť, že istým spôsobom vlastne staranie sa o takýchto pacientov je prejavom dosť pokročilého humanizmu. Nemyslím zo strany tých starateľov, ale spoločnosti ako takej. To znamená všetci tí, ktorí nás tom podporujú, vrátane školy, ale vrátane aj tí, ktorí nás grantovo podporujú, ako napríklad túto školu v tejto oblasti výskumu,
vlastne sa podieľajú na niečom, kde tá ako keby humanita svojím spôsobom víťazí, lebo ty dávaš šancu tým pacientom, ak sa nájde nejaká liečba, aby ju mohli podstúpiť a mohli ju dostúpiť. A to platí pre všetky tie kategórie, ktoré sme vymenovali. Dokonca aj tých na tom, ako keby, stále hovorím o opačnom konci starších, teraz na tých, ktorí majú Alzheimera, a aj tak sa staráš, lebo však môže sa nájsť nejaký liek, ktorý ten život skvalitní. Čiže vlastne snažíš sa istým spôsobom, s veľmi humanistickým postojom, im túto šancu zvyšovať. Ja nemám taký cieľ, že všetci sa akože, proste všetci sa musia uzdraviť, lebo to by bolo také, myslím si, že velikárske. Ale čo môžeme spolu, myslím, akože aj so školou akože priniesť v tomto výskumu a v týchto typoch výskumov, môžeme zlepšiť momentálnu kvalitu, môžeme znížiť šancu nejakej výrazného zhoršenia, ktorému sa dalo predísť, a môžeme zároveň pomôcť vo väčšej, ako to povedať, istote, pohode, menšom strese, alebo to je extrémny stres pre tie rodiny, ktoré sa starajú, dokonca aj pre veľmi rozšírené, široké rodiny, ktoré sa teraz rozhodnú, že sa starajú, tak ak si to zavoláte do podcastu psychológov, ktorí vám o tom povedia, tak to budú určite vedieť potvrdiť, tak znížiť tento stres pomocou toho, že lepšie poznajú stav toho lekára. A netreba zabúdať, akože, alebo respektíve opačne na prvé miesto treba postaviť tú spoluprácu s lekármi, že reportovať lekárom, to je totálne kľúčová vec. Mnohí z nich sú už dnes na to tak pripravení, napriek tomu, že to nie je nejaká klasická telemedicína, že to funguje samotné od seba, alebo veľmi vysoko automatizovane, že tie reporty im pomáhajú sa lepšie rozhodovať. Majú oveľa, ako na vlastnej skôr zažité máme, oveľa nižšie proste potom také neistoty, akože menej sa stáva prísť do nemocnice na týždeň pozorujeme, možno áno, môžeme vychádzať z týchto dát, máme namerané, skúsme toto, keď sa to zhorší, prídete, keď nie, OK. A veľmi, veľmi vysokú úspešnosť máme v tomto lekári. Ja si myslím, že v tomto, to, čo sa nazýva telemedicína, akože má veľkú šancu pomôcť, pokiaľ takto intenzívne dátovo a treba povedať aj umelou inteligenciou modelovo podporená, tak tí lekári potom naozaj sa môžu fakt kvalitne rozhodovať, aj keď je to na diaľku. Teší ma, že o tomto rozprávaš takýmto spôsobom, pretože často všeobecná verejnosť vníma to, že umelá inteligencia nahradí lekárov, nahradí tie zdravotné sestry, nahradí ich rozhodovanie o tom, čo je pre tých pacientov dobré alebo čo nie je pre tých pacientov dobré. Ale v každom prípade z tvojho rozprávania vyplýva si to, že bude to len podporný nástroj, ktorý im pomôže v tom rozhodovaní. To je spoločná vec, ktorú obaja vieme, ak sa informatika vyvíja, alebo respektíve vôbec ako celkový vzťah človeka a stroja sa vyvíja a ty nevieš, kde to skončí, hej, že to my dva nevieme, ale viem, že proste expertný úsudok tých ľudí, ktorí tomu dobre rozumejú, je počas celej tej cesty nutný, možno, že aj trvalo, hej. Ja keď som si robil tú vzájomnú prípravu, tak som si pozeral niektoré z tých vedeckých dokumentov, ktoré napríklad umelú inteligenciu dávali do tej pozície, aby rozhodovala niektoré lekárske úkony. Poviem za seba ako za človeka, ktorý v tom má teda akože prax, že toto je fakt vec, ktorú by som sa ako keby že cítil, že vôbec není až tak pravdepodobná a že to rozhodnú, lebo si myslím, že ten ľudský faktor tam hrá vysokú rolu. Čo je ale možné, čo zase som videl, aj keď som si robil prípravu na niektoré z týchto výskumných úloh, hlavne čo sa týkalo už tej pokročilej umelej inteligencie, čo je možné, tak je možné, že si obstaráš dáta, aj medicínsky relevantné, ktoré skonzultuješ, za pomoci umelej inteligencie vysoko efektívne. Čiže to obstarávanie tých dát sa dá robiť vysoko efektívne, dá sa robiť dostúpať výskum svetový aj pre viac laickejších akože ľudí, či z informatiky alebo z medicínskych odborov. Ale tá náhrada to je veľmi, veľmi sporné. Ako viem, že sú pokusy, ktoré hovoria, že diagnostika v istých fázach môže predbehnúť proste, ale to sú veci, ktoré by som nechal tým zase výskumníkom viac medicínskym. Ale v tej našej vzájomnej spolupráci vidím to, že ak sa zameráme na toho pacienta a dokážeme mu týmito, možno to dá nazvať telemedicínskymi, ale pre nás sú to v zásade len dátové toky, to zase je proste skoro rovnaké, metódami v spolupráci s lekármi a s inými odborníkmi dosiahnuť tie základné cieľe, ktoré sa pomenul, prípadne niekto chytrejší, nech ich akože rozšíri, tak to bude veľmi úspešné. Jednu z vecí, ktorú som si uvedomil, ale aj pri tom, keď sme to spolu pripravovali, je, že tento typ meraní je výrazne lacnejší ako typy meraní, ktoré sú na tých
už priamo by som povedal, že targetovaných AI riadenými proste rôznymi strojmi, ktoré robia napríklad veci, ktoré súvisia s CT-čkom a MR-kami. To sú obrovské sumy. My sa snažíme jednoduchým spôsobom, aby tá naša aplikovaná informatika sa dala nasadiť veľmi efektívne pacientom čo najskôr ako keby pomôcť v tom, aby tie lekári mali tým pádom lepšie podklady a ich rodiny mali zase väčšiu stabilitu v tom, čo robia. Určite je to veľmi rozumná vec riešiť množstvo týchto vecí práve v domácich podmienkach. Jednak je to lepšie pre toho pacienta, je to samozrejme lepšie aj pre tú rodinu. Ty si už spomínal to, že všetky tieto veci, ku ktorým sa snažíš smerovať, sú smerované okrem iného aj na zvýšenie takej tej pohody v rámci tej rodiny. Možno, že skús nám vysvetliť, že ako sa na to pozeráš z hľadiska toho, že keď si schopný merať v domácich podmienkach nejaké dáta, si schopný mať nejaký model, ktorý ich vyhodnocuje, akým spôsobom to môže vplývať na tú rodinu z hľadiska, povedzme, ošetrovania toho pacienta alebo vytvárania mu domácich podmienok takých, aby sa cítil čo najviac v pohode? Z hľadiska ošetrovania, pokiaľ by sme to naozaj urobili tým spôsobom, ktorý by sa nám mohol podariť, že by sa časti toho vizualizovali alebo dokonca vizualizovali priamo v nejaké rozšírené reality, to je tvoja časť expertízy, tak to môže dramaticky spresniť ošetrovanie samotné. To znamená, môže to priamo upozorňovať na niektoré body, ktoré treba dôkladnejšie ošetriť. Môžeš si to šernúť s lekárom alebo iným expertom niekde inde a môžete proste to robiť až takto hlboko telemedicínsky. Čiže tam to naozaj že vedie, že to by bolo super. V tom jemnejšom spôsobe, ktorý napríklad teraz skúmame, tak rôznymi ďalšími aditívnymi meraniami. Ja neviem, ako je variabilita srdcového rytmu, a ďalšími akože teplotnými, treba s niektorými odchýlkami, sa dá usudzovať niektoré jemnejšie, pomerne vedecky dobre podložené pomenovania stavov. Úplne jednoduchou vecou, ktorú som pracovne nazval, každý sa pýta, či toho dieťa niečo bolí. Hej. Tak jeden zo spôsobov, jak to zbadáš, akože je, že keď má vysoké tepy, tak veľmi pravdepodobne áno. Ale sú aj iné menšie nepohody, ktoré sa dajú napríklad z toho HRVčka odčítať. A to sú veci, ktoré proste takisto má zmysel potom, pokiaľ sa nám podarí dotiahnuť tie modely do stavu, ktorý akože bude použiteľný, sa dajú vzdelovať. Sú. A akože v tej rodine to ti ukludní ľudí. A ja keď vidíme ten vývoj vlastne aj v športovej oblasti, existujú veľmi uzatvorené systémy, ktoré ti síce povedia výsledky, ale nezdieľate tie primárne dáta. V tomto je podľa mňa aj táto škola veľmi, by som povedal, že pionierská, lebo ideme po tých primárnych dátach na prvom mieste, aby sme ich mohli spracovať spôsobom, ktorý sa dá nejakým spôsobom, akože naučiť ako našich študentov, našich spolupracovníkov. A tento výskum vlastne nie na čisto komerčnej báze, ale na tej znalostnej báze potom rozšíriť. Lebo keď tebe dáva niekto iba sumárne údaje z nejakého uzavretého systému, tak nech robí, čo robí, vždy tam práve pri týchto okrajových prípadoch nájdeš niečo, čo tam proste neposkytujú. Preto sa snažíme si vlastne tie dáta spracovávať aj my, ako v tom našom občianskom združení, našej rodine sami. A samozrejme chceme sa o to podeliť potom aj s ostatnými. Ale snažíme sa zároveň udržať vlastne tie zdroje ako keby, že neuzavreté pred ďalším výskumom. Lebo práve ten výskum môže potom aj tých ľudí na konci života, aj proste takéto ťažké stavy počas života im zvýšiť šancu na prežitie. Ja dúfam, že to nebolo zložité, ak áno, tak to za mňa povedz lepšie ako učiteľ. Je to z môjho pohľadu naozaj dosť rozumiteľné. Okrem iného, ty sa venuješ aj takej osvete pre ostatných pacientov, ktorí majú podobné problémy alebo podobné deti alebo prípadne rodinných príslušníkov, ktorí sú v podobnom stave ako tvoj syn. Čiže robíte v tomto aj spolu s manželkou a s celou tvojou rodinou naozaj veľmi záslužnú činnosť. Snažíme sa to robiť. Hej. Akým spôsobom sa pozerajú na tie výsledky, ktoré vy dosahujete s Alanom? To je niečo, čo je veľmi ťažko povedať akože takto verejne. Poviem to čo môžem, hej, ale poviem prečo. Tých rodín, kde tie deti dlhodobo sú doma v takto ťažkom stave, je naozaj hrstka. Ja aj viem presať čísla, naozaj je to menej ako si ktokoľvek myslí. Hej, proste sú to nižšie jednotky, možno, že veľmi, veľmi nízučké, proste ani desiatky nie. A dosť akože medzi sebou poznáme. A sú z rôznych prostredí, to si proste nevyberá tá choroba.
A tam je ťažko povedať, akože jak sa kto na to pozrie. Ja viem, ako sa nás pozrie, ale nechcem to úplne presne povedať. Ale poviem, čo sa snažím urobiť. Že to, čo vieme, a oni sú schopní ako keby, že vzájomne si prijať, hej, tak to si vymieňame. Ale nechcel by som nikdy byť tak, alebo myslím si, že nie je správne, aby sme ich tlačili, že niekto niečo musí používať. Hej. Tie príbehy sú tak akože široké, ako dokáže byť akože život ľudský široký. A tí ľudia proste robia najlepšie, čo vedia pre svoje deti. A robíme to na tej báze, že tam, kde sa to stretne, tak sa tam tie veci vymieňame. Oni sa od nich niekedy veci učíme a proste rozprávame o tom, ako robíme, prípadne nejaké veci spolu urobíme. Ale proste je to také, že nedá sa to všeobecne popísať. To, čo by mohla naša práca akože k tomu viesť, ak povedie, to je ten humanitný odkaz, je, že aj Alanov vlastne, ako toho nášho syna, toho najmladšieho, by mohol viesť k tomu, že proste, že áno, má to zmysel a áno, aj tá rodina môže to nebyť pre ňu až taká veľká záťaž, že sú technické prostriedky, medicínsko, akože technické prostriedky, ktoré to môžu uľahčiť a keď tomu prispieme, Janko, tak ja si aj myslím, že urobíme dosť. Ďakujem ti veľmi pekne. To, čo nám veľmi pomáha, sú aj naši donory, s ktorými realizujeme jednotlivé projekty. Snažíme sa postupne sa tejto téme venovať aj prostredníctvom menších projektov. Možno, že teraz je na mieste poďakovať tým našim donorom. Musíš povedať tvojich, ja poviem kľudne našich. V každom prípade tie projekty, ktoré realizujeme tu na Paneurópskej vysokej škole, sú podporované nadáciou Tatra banky, fondom SK-NIC, nadáciou VUB banky, za čo veľmi pekne ďakujeme. A ja skúsim, môžem aj ja povedať. Nech sa páči. Nezabudnúť, hej. Nadácia SPP nám pomáhala nám jadrová vyraďovacia spoločnosť. Ministerstvo financií nám teraz dalo jeden grant práve na tieto malinké domáce proste merania, ktoré bežia, aby sa stále udržali a potom by sme mohli tieto väčšie viac vedecké na tom postaviť. A ak som niekoho zabudol, tak to poviem na budúce. Určite. Možno, že úplne posledná otázka na záver. Tým, že momentálne je obrovský boom rozličných typov technológií v oblasti umelej inteligencie, čo si myslíš, kde sa vieme posunúť, povedzme, o nejakých 5 rokov v týchto technológiách? Keby som mal povedať, akože niečo, aby to bolo aj zrozumiteľné ľuďom, ktorí nie sú úplne v tej informatike ponorení. Ja si myslím, že najväčší posun, a súvisí to s tým, čo práve riešime, sa odohráva v tejto chvíli v tom, že ľudia ako v podstate mne podobní, ktorí tvorili systémy, ich navrhovali, dnes dostávajú nástroje, ktoré pokiaľ správne používajú, tak paradigmaticky, to je to, čo tu učím jeden z predmetov, zmenia rozumie, zvyšujú prudko efektivitu toho, čo robíme. Toto zvýšenie, verím znova na ten humanistické posolstvo nejaké, sa prejaví tým, že tie systémy budú kvalitnejšie, budú vyžadovať menej hardveru a budú viac dostupné. Čiže to, čo si možno sa ty pýtal, kde to skončí za 5 rokov, možno budem ja prekvapený, že to skončí oveľa pozitívnejšie aj pre tých jednotlivých pacientov, ako len pre tie teraz veľké spoločnosti, ktoré si určite s tým nejako poradia. A tam umelá inteligencia hrá rozhodujúcu rolu v tvorbe tých systémov. A potom to spracovanie samotné, že ak sa tie signály, alebo respektíve všetky tie symptómy spracujú, ak sa to bude vymieňať s lekármi alebo s nejakými ďalšími profesiami, takisto sa môže rozšíriť, ale keby ja som mal staviť na niečo, možno, že to je taký ako keby moje pohľad, lebo v tom žijem, tak vidím dramatické zvýšenie efektivity tvorby informačných systémov a to si myslím, že môže potom priniesť ako páka tie obrovské efekty smerom ďalej, ktoré si neviem ani celkom dobre predstaviť. Možno pre niekoho prekvapivá odpoveď, ale na týchto ľudí by som stavil, ktorí s tým robia, hej, aby som ich podporoval aj tu na škole, že proste učte sa, robte s tým, naučte sa to poriadne a uvidíte, čo všetko dokážete pod rukami postaviť. Možno si neviete ani predstaviť, čo o 5 rokov budete schopní urobiť. Ja ti ďakujem veľmi pekne, že si bol dnes mojím hosťom. Naozaj toto je téma, ktorá je veľmi vážna a má veľké dôsledky a budeme sa jej venovať z hľadiska výskumu aj naďalej. Verím, že ešte sa stretneme pri ďalšom podcaste. Milí naši poslucháči, všetci tí, ktorí nás sledujete na našich platformách streamovacích, rovnako na platformách Paneurópskej vysokej školy, ďakujem veľmi pekne, že ste nás dnes počúvali a teším sa na stretnutie na budúce. Dovidenia. Dovidenia.